Spoľahlivých turistických informácií o Albánsku je málo. Cestovné kancelárie na svojich portáloch často opisujú jedna od druhej a online komentáre cestovateľov sa nezriedka obmedzia na zopár viet o nízkych cenách a dobrom jedle. Ale hlavne, takmer všetky informácie sú zúfalo staré. Albánsko sa totiž rozvíja neuveriteľným tempom. Už dávno neplatí, že je to vrakovisko starých Mercedesov s betónovými bunkrami na každom rohu. Pohľad na hlavné mesto z výšky, plné zelene a zaujímavej architektúry dáva tušiť, že život v tejto krajine kráča dobrým smerom a Tirana sa môže smelo hlásiť k moderným mestám Európy. Priamým letom z Viedne je to kúsok, za necelé 2 hodiny si môžete dať kávu na terase hotela alebo, ak ste skupina novinárov píšúcich o cestovnom ruchu, stretnúť sa s ministrom albánskej vlády. Na neformálnom pracovnom stretnutí sme sa dozvedeli o plánoch a smerovaní albánskeho cestovného ruchu na najbližšie obdobie. Rozvoj infraštruktúry a služieb je kľúčovým pre všetky regióny, no hlavnou prioritou sú momentálne Berat, Korša, Fier a Škodra. For sure the main destination is the coast and the beauty and the potential that we have in the Albanian coast is a huge one. Iste, hlavným cieľom je pobrežie. Jeho krása a potenciál je obrovský. Jadran na severe ponúka hlavne piesočné pláže, no a na juhu zasa láka krása Jonského mora, na pobreží ktorého sú situované kvalitné hotely a rezorty zamerané na relax a rodinnú dovolenku. Ale ak mám osobne Európanom poradiť pri ich návšteve Albánska, bude to návšteva nielen pláží na severe či juhu krajiny. Máme nádhernú prírodu, hory, mestá zapísané v kultúrnom dedičstve UNESCO, množstvo kultúrnych pamiatok a veľa naozaj unikátnych miest, ako sú napríklad Dinárske Alpy. Máme turistov aj zo Slovenska, verím, že si svoj pobyt u nás užijú a ak môžem poradiť, najzaujímavejšou voľbou je kombinácia pobrežia a hôr. Is this combination between the sea and the mountains. Tirana sa síce nachádza vo vnútrozemí, no od najbližšieho primorského letoviska Jadranu ju delí približne polhodinka autom smerom na západ, kde objavíte mesto Duros, ktoré Slováci poznajú aj ako Drač. Pláže a história sú jeho hlavným magnetom. Nájdete tu staroveký amfiteáter, kúpele z rímskych čias, múzea, pamiatky a milých a ochotných ľudí. So I think that is a big relationship with the history of this town and also with the tourism in this town. Myslím si, že história tohto mesta je veľmi úzko prepojená s turizmom, ale rozvíjame aj agroturistiku a ďalšie formy turizmu. Napríklad v tomto regióne, v regióne Durus, máme skvelé vína. Máme aj gastronómiu, ktorá je iná ako vo zvyšku Stredomoria, hoci sa v nej nájdú vplyvy z Talianska, Grécka, Turecka, Francúzska či Španielska. Takže sme tu v rovnakom Stredomorí ako ostatní, ale líšime sa a máme čo ponúknuť. We are different things from France, from Spania, etc. So we are here in Mediterranean place. And we have so different things. Svet objavuje Albánsko, je na čase sa pridať. Krajina je bezpečná, zaujímavá a ceny ubytovania mimoriadne prívetivé. Pracovná cesta novinárov píšúcich o cestovnom ruchu sa v meste Duros iba začala. Jej pokračovanie a ďalšie zaujímavé lokality Albánska vám predstavíme v našom budúcom spravodajstve.